Takže vidí sa splní moja úloha, ktorú som si zadal. Máme pomôcku, aby na nebola až taká zima, keď sa jebne do toho váhu. Na to što. Ale nie, že sa jebnem, budem plávať, tu sa jebnem ku schodíkom a vyjdem. No dobre, tak dávaj už. Takže uteráčik si pekne hodil na zem, teraz už iba ukázať svoje svalnaté. No, jadno sa. Telíčko ukáže za chvíľku. No dávaj tričko dole. Ukáž nám svaly. A ide na to. Ty si mal skočiť takú šipošku, nie? Ale celý sa tam šmar. Jasné. Dobre, už to môžeš vypnúť.